Ahoj, vitajte na www.tipsweb3.com. Platforma TIPS je globálna platforma Web3. Boli sme stvorení, aby sme vybudovali globálnu sociálnu sieť SNS. Aby sme pomohli všetkým chudobným ľuďom v juhovýchodnej Ázii, ktorí hľadujú, pretože nemajú ani $1 na deň na jedenie. Po dotcom bubline dosiahli všetky portálové stránky v každej krajine. Vrátane Google, obrovský rast, ale peniaze využívali len využívaním mnohých účastníkov, ktorí pomohli platforme rásť, a nezdieľali zisky s mnohými účastníkmi, ktorí čakali, aby platforma rástla. Po niekoľkých desaťročiach začal na celom svete začínať silný tlak na sociálnu etiku týchto platformových spoločností. Nový biznis, ktorý sa zrodil týmto spôsobom, je platforma Web3. Teraz sa platformy v každej krajine začali zameriavať na celý svet. Teraz sa všetky produkty na svete začali predávať na jedinej portálovej platforme a tovar sa začal dodávať a presúvať po celom svete. Aj keď nová logistická revolúcia a distribučná revolúcia pokračovali, prevádzkovatelia platformiem sa stále zameriavali na ziskové podnikanie a nezdieľali ani cent zo zisku s mnohými účastníkmi, ktorí pomohli zvýšiť budúcu hodnotu platformy. My, www.tipsweb3.com, sa zameriavame na firemnú etiku, ktorá rastie spolu so všetkými účastníkmi na svete, ktorí pomohli spoločnosti rásť. A prirodzene rozdeľuje časť všetkých ziskov vytvorených pri raste spoločnosti medzi viacerých účastníkov. Vďaka technologickej revolúcii môže teraz každý na svete tlačiť menu na jednej platforme bez ohľadu na krajinu. Veríš v Boha? Svet, ktorý chce Boh, v ktorého veríš, prišiel. Naša platforma TIP je svet, ktorý chce vytvoriť Boh, v ktorého veríte. Filozofiou manažmentu www.tipsweb3.com je vytvoriť svet, kde každý na svete môže uniknúť bolesti spôsobenej peniazmi a žiť šťastný život tým, že sa stane bohatým. Môžete si tiež vytvoriť najrýchlejší spôsob, ako zbohatnúť na www.tipsweb3.com. S fotografiami v telefóne môžete každý deň vydávať jeden TIPY, uložiť si ich ako svoje vlastníctvo a pripraviť sa na budúcnosť s tipmi. Svet blockchainu prišiel. Prišli ste do sveta blockchainu. Ale koľko bitcoinov máte? Ak nemáte bitcoiny, vydajte si teraz svoju vlastnú menu na www.tipsweb3.com. www.tipsweb3.com je platforma vytvorená na vytvorenie sveta, kde všetci chudobní ľudia v juhovýchodnej Ázii a Afrike, ktorí nemôžu jesť 3 jedlá denne, pretože nemajú peniaze, môžu všetci žiť šťastne. www.tipsweb3.com vytvorila Inertia Cha z Kórejskej republiky. Cha Gwen-seong použil svoje osobné peniaze na vytvorenie www.tipsweb3.com na vytvorenie sveta, ktorý chcú všetci bohovia na svete. Cha Gwen-seong venuje www.tipsweb3.com všetkým bohom na svete, v ktorých veríte. Cha Gwen-seong vás môže stretnúť každý deň na YouTube. Ak nemôžete hľadať, pretože nemôžete použiť kórejský názov Inertia Cha, hľadajte mince s prepitným. Svet, ktorý chcú všetci bohovia na svete, je láska. Láska môže zmeniť svet. To je tiež svet, ktorý chcú ľudia, ktorí skutočne veria v Boha. www.tipsweb3.com vytvoril jedinú možnosť, ako uniknúť z okov chudoby, ktorú nemôžu poskytnúť ani prezidenti a králi vašej krajiny,
ktorí nemôžu jesť. Pretože nemajú ani $1 na deň a žijú v stanoch na uliciach, pretože áno. Nemať domov. www.tipsweb3.com uplatňuje férové a spravodlivé pravidlá pre každého na svete. Poskytuje spravodlivé príležitosti bohatým aj chudobným ľuďom. Nevyčítaj svojim rodičom, ktorí ťa porodili, aj keď sú chudobní a nútia ťa trpieť. To je váš osud. Ale v novom blockchainovom svete môžete zbohatnúť. www.tipsweb3.com v budúcnosti, keď sa hodnota spoločnosti zvýši a počet členov sa zvýši a zároveň bude dostávať lásku a podporu od všetkých na svete. Ako sú Twitter X, Instagram, Telegram a Facebook, hodnota spoločnosti sa zvýši. A bude znovu zrodený. V tom čase môžete generovať príjmy z reklamy ako oni. Keď príde ten deň, www.tipsweb3.com vám môže distribuovať akcie v pomere k počtu vyťažených mincí. S prepitnými môžete kedykoľvek zbohatnúť a opäť zbohatnúť na akciách s prepitnými. Hodnota vami vyťaženej mince sa môže v budúcnosti zväčšiť ako Bitcoin. Tipy, ktoré ste vyťažili, môžu vzrásť rovnako ako Bitcoin. Bitcoin nemá žiadne reklamné príjmy, ktoré by generovali nejakú firemnú hodnotu. Tipy však môžu dosiahnuť veľkú víziu s príjmami z reklamy, ako sú Google a YouTube na www.tipsweb3.com. V tom čase môžete opäť dostávať zásoby v pomere k počtu typových mincí, ktoré máte. Keď sa príjmy z reklamy z prepitného zvýšia, sú navrhnuté tak, aby tieto príjmy dostávali ako mesačnú dividendu osobe, ktorá akcie vlastní. Toto všetko je svet, ktorý chce Boh, v ktorého veríš. Dôvod. Prečo osoba menom Chagwen Seong z Kórejskej republiky vytvorila typové mince? Pripravte sa na nový svet na www.tipsweb3.com. Tlačte menu pomocou mobilného telefónu na dvojité V.